Väčšina z vás vie, že spotov na hádzanie smokov je veľmi veľa. Môže byť jednoduché a takisto aj zložité. Pokiaľ hráš CSGO už nejaký ten čas, mal by si niektoré tie smoky ovládať. Už len kvôli tomu, že smoky sú jednou z najdôležitejších vecí pri samotnom gameplayi. V tomto videu ti nebudem ukazovať ohrané smoky, ktoré môžeš vidieť v každom druhom videu, ale smoky, ktoré mne osobne prídu veľmi efektívne a až tak veľmi nevyužívané. Je možno, že niektoré z týchto smokov poznať budeš, ale isto sa to nájdú aj takí, ktorí o tých smokoch nevedia a ktorým tieto smoky isto dosť pomôžu. Ale ešte predtým, ako začneme, vítam nových subscriberov a takisto aj donatera. Ďakujem pekne a môžeme ísť na to. Takisto, čo celkom odporúčam, je to, aby ste si nabindovali jump throw. Pokiaľ neviete, čo jump throw je, je to vlastne to, že keď si zameríte na nejaké miesto, tak iba stlačíte tlačítko a postava automaticky vyskočí a hodí granát. Takže nabindovať jump throw nie je zase až také zložité, stačia na to 3 komandy. Alias plus jump throw, v úvodzovkách plus jump, minus attack. Pokiaľ chcete, môžete to skopírovať z videa, ale dávam to takisto aj do popisku. Ďalší komand je tento, alias minus jump throw, v úvodzovkách minus jump. No a posledný komand je bind x plus jump throw. Toto x-ko predstavuje vlastne klávesu, ktorú si vy určite ako chcete a ktorou vlastne budete ten jump throw spúšťať. Ja som to mal doposiaľ na altku. Takže keď to budete mať vlastne takto, tak teraz altkom, keď kliknete altko, tak vyskočíte a zároveň hodíte aj granát. No okej, a keď som už toto spomenul a vysvetlil, myslím, že sa môžeme na to vrhnúť. Na 10. mieste máme smoke na city spawne, ktorý vám umožní to, že keď ho správne hodíte, zasmokujete rampu. Čiže stačí, keď sa posadíte do tohto rohu, namierite si priamo na túto šedú časť, toto opačné L-ko, zhruba na nejaký ten kraj a potom už iba dáte jump throw. Ako môžete vidieť, tak ten smok preletí z celé Ačko a dopadne priamo až do rampy. Tento smok je hlavne efektívny vtedy, keď máte nejaký dobrý spawn a napríklad keď váš teammate do rampy smoky nehádže. Ako ďalší zaujímavý smok, ktorý pozná podľa mňa iba málo hráčov, je tento. Stačí, keď sa postavíte do stredu tejto krabice, aby ste sa zasekávali o toto drevo, čo tu je. Kraučnete si a pravým tlačítkom namierite na toto miesto, na tento roh a pravým tlačítkom iba hodíte smoke. Čo ten smoke spraví je to, že rozbije okno a takto to zasmokuje. Teraz vy čo iba spravíte je to, že vyskočí na tú drevo a zároveň aj na tú búdu. A ako môžete vidieť, máme krásny one way smoke. Tí, čo nevedia, čo vlastne one way smoke znamená, je to to, že vy nepriateľ vidíte, ale oni vás takmer nie. Tento smoke je veľmi efektívny hlavne na to, kebyže náhodou chcú teroristi nejak rýchlo pušovať Ačko a vy ste vlastne zasmokovaní na city. Čiže vlastne si iba hodíte ten smoke, ako som vám teraz ukázal, vyskočíte na tú krabicu a máte nad nimi obrovskú výhodu. Samozrejme sa musíte dávať pozor na to, že keď už zistia, že na aké ste zhruba pozícii, tak už pre nich budete fakt veľmi ľahký target. Takže stačí zabiť nejakého jedného, maximálne dvoch a rýchlo ísť stade preč. Často sa stretávam s tým, že keď chce náhodou niekto zasmokovať palác zo city, tak s tým má celkom problém, pretože väčšinou sa mu vždy stane to, že keď ho takto hodí, tak sa mu to odrazí a padne mu to úplne niekam, kde vôbec nechce. Napríklad sem. Tak tu tiež existuje spôsob, akým to tam hodiť celkom efektívne bez toho, aby sa vám to odrazilo. Samozrejme dá sa to hodiť aj z hociakej inakšej pozície s tým, že to proste hodíte správne, ale pokiaľ to chcete robiť na 100% istotu, tak čo vám odporúčam je ísť do tohto rohu, úplne sem, aby ste sa tu zasekli. Otočíte sa a tesne nad tento leč, ktorý tu vidíte, trošku nad tým a iba hodíte ľavým tlačítkom. Ako môžete vidieť, tak ten smoke tam dopadne úplne pohodičke. Samozrejme, nie je to ten deep smoke, že by to bolo úplne vo vnútri, je to smoke, ktorý dopadol vonku na to drevo, ale takýto smoke do paláca vám úplne pohode stačí. Tento smoke možno bude poznať väčšina z vás, ale podľa mňa je fakt dosť efektívny a nie je zase až tak veľmi často využívaný. Stačí, keď sa postavíte sem do rohu tejto drevenej veci, čo tu je, zamierite si na strop a priamo do rohu tohto čierneho flaku, ktorý môžete vidieť na stene. Ďalej už iba kliknete ľavé tlačítko. Ako môžete vidieť, ten smoke dopadne zhruba v strede a vy môžete vidieť úplne pohodičke na celý mid. S tým, že nepriatelia vás dokážu vidieť, ale oveľa menej ako vy ich. Čiže tento smoke je dobrý na to, pokiaľ máte napríklad vypo, že sem dáte nejaký jeden shot, alebo máte M4, zabijete jedného a idete stade to preč. Pretože väčšinou keď zabijete jedného, tak sa automaticky odhalíte a tí, ktorí už o tom smoku napríklad vedia za terákov, tak už budú logicky vedieť, kde zhruba ste. Čiže tento smoke by som využil tak možno raz, dvakrát za hru, s tým, že zabijete možno nejakého jedného alebo dvoch a idete stade preč.
Ďalší smoke je celkom efektívny pre hráča, ktorý hrá napríklad v markete s VIPom a chcel by zasmokovať API. Tak namiesto toho, aby ste museli ísť priamo na site a smokovať to stade, stačí keď pojedete sem, postavíte sa do rohu vedľa tohto koša a zamierite si presne na roh tohto tieňa, ktorý tu vidíte a už iba dáte throw. Ako môžete vidieť, tak ten smoke dopadá úplne presne a je to podľa mňa jeden z najlepších smokov, aký môžete do apartmanov hodiť. Pokiaľ obľúbujete pozíciu, túto prijavte s tým, že sa pozeráte do apartmánov, ktorá je celkom riskantná pozícia, ale je to takisto jedna z pozícií. A náhodou by sa vám dostala taká situácia, že ste tu a zrazu začnú pušovať zo shortu, dá sa aj stade to veľmi jednoducho hodiť smoke na short. Jediné, čo treba spraviť, je to, že pojedete do rohu tohto sudu, otočíte sa, namierite presne na roh tohto dreva, ktorý z tej steny trčí a iba dáte throw. Ako môžete vidieť, tento smoke zasmokuje úplne celý short. Čiže pokiaľ budete na aute, budete tu mať nejakú stresujúcu situáciu s tým, že vás budú pušovať aj z apartmanov, aj zo shortu, tak tento smoke vás dokáže efektívne zachrániť od vašich problémov. Takisto ako možno väčšina z vás vie, dajú sa hádzať smoky priamo aj z T-spawnu. Tie smoky ale nie sú úplne efektívne, pretože to je inakšie, keď to hádžete na 128 tikovom serveri a keď to hádžete na 64 tikovom serveri. Tento smok je ale jeden z takých, ktorý mi funguje takmer vždycky a jediné, čo treba spraviť, je ísť do rohu vedľa tohto košu a namieriť zhruba sem. Ďalej už čo musíte spraviť, je to, že dáte jump throw, čiže zase využijete ten svoj bind. Ako môžete vidieť, tak ten smok ide cez celú mapu a dopadá priamo na short. Čiže pokiaľ by ste chceli spraviť nejaký rýchly push cez underpass do konektoru na Ačko, tak tento smoke vám dokáže veľmi pomôcť. Ďalší jeden z užitočných smokov pri puši na Bčko je práve tento. Postavíte sa sem do rohu, namierite si na túto budovu priamo na samotný roh a iba ho normálne hodíte. Tento smoke dopadne priamo na short a vlastne hráča, ktorý je na shorte, úplne zablokuje, čo vám dosť dokáže pomôcť pri tom, ako budete pušovať na Bčko. A ako môžete vidieť, tak ten smog je fakt veľmi presný a efektívny. Pokiaľ by ste chceli náhodou pušovať underpass alebo aj mid do konektoru s tým, že chcete puštnúť na Ačko, tak tento smog vám dokáže veľmi pomôcť. Stačí, keď sa postavíte sem do tohto rohu a hodíte to priamo vedľa tejto trubky, ktorú tu môžete vidieť. Tento smoke zablokuje výhľad tým, ktorí sú na site, čo vlastne znamená to, že keď vy budete pušovať ten konektor, že vás absolútne vidieť nebudú. Tu sa to oplatí skombinovať aj s tým smokom, ktorý sa hádže z T-spawnu priamo na short. No a ako posledný smoke, o ktorom ste možno nevedeli, je práve smoke, ktorý vám dopomôže zasmokovať okno. Pretože často to vidím hráčov dosť zmetkovať s tým, ako to okno zasmokovať. Väčšinou to hádžu úplne retardovanie, napríklad nejak takto. Vidíte, že to absolútne nezasmokuje okno, alebo to hádžu takto. A to je proste zlé, takto sa to hádzať nemá. Takže správny spôsob, ako poriadne zasmokovať to okno na mide z underpassu, je práve tento. Postavíte sa sem do rohu, ako keby že ideme hádzať ten predošlý smok, ktorý sme hádzali na Ačko. Ale nebudeme ho teraz hádzať na tento smer, ale samozrejme do okna. V tom okne vidíte túto stenu, tento štvorec. Namierime teda tesne nad ňu, zhruba niekde sem. Ďalej už iba ten smok hodíte ľavým tlačítkom. A ako môžete vidieť, ten smok úplne jednoducho a efektívne zasmokoval celé okno. Takže na budúce, keď budete chcieť hádzať smok do okna na Miráži z underpassu, tak viete, ako to máte spraviť, je to fakt veľmi jednoduché. No a to je bolo na toto video všetko, takže dúfam, že sa vám páčilo. Hlavne mi dajte vedieť, či by ste chceli vidieť smoky aj na inakších mapách a či sa vám celkovo takýto koncept videa páči. Celkom sa mi páčilo, že toto video bolo spravené takým tým oldschoolovým štýlom, ktoré som robieval kedysi. Neviem, či sa vám takéto videá ešte budú páčiť, alebo či to nie je už náhodou nejaké klišé. Hlavne dajte mi vedieť, či už tým lajkom alebo dislajkom. Takisto budem veľmi rád, keď napíšete do komentárov, ktorý smok sa vám páčil najviac, alebo ktorý vám prišiel najviac užitočný, alebo napríklad, ktorý ste vôbec nepoznali a v tomto videu ste sa ho dozvedeli. Za všetky komentáre budem veľmi vďačný. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo a dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom. Moje meno je Tomty, ja sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute.